Moja milá Dominika. Som veľmi šťastný, že sa môžem stať tvojim mužom a spojiť tak svoj život s tým tvojim. Si úžasná žena, ktorej môžem plne dôverovať. Máš srdce naplnené láskou, ktorú prejavuješ nielen mne, ale aj môjmu synovi. A to si nesmierne vážim. Dotkla si sa môjho srdca a oslobodila ma tak od pút izolácie a samoty. Áno, múr Jericha padol a moje srdce sa v tej chvíli zhlboka nadýchlo a pocítilo pocit slobody a lásky. Som vďačná Bohu, že ten môj pomyselný zoznam, akého partnera hľadám, prekopal. A ja som ťa postupom času preradila z priehradky zvanej, ku ktorej kamoške by sa hodil. Do priehradky budeš blbá, ak tohto pustíš. Pochopila som, že hľadanie osoby, ktorá by sa vtesnala do nejakej mojej predstavy, ideálu je receptom na samotu. Ideál nehľadáme, ale ideál spolu tvoríme. A ja ho s tebou chcem tvoriť. Milujem, že môžem byť úplne slobodná sama sebou, že ma vždy prijímaš aj so všetkými mojimi zvukovými prejavmi. Podporuješ moje nápady, ako je napríklad takáto svadba, namiesto tej o dvoch svedkov, ktorý si chcel. Sľubujem ti... Čo všetko ti sľubujem? Že ťa budem nadovšetko milovať, že budem pri tebe stáť v dobrých, ale aj tých zlých časoch. V zdraví i v chorobe sa budem o teba starať, v bohatstve aj v chudobe vždy si ťa budem verne držať vo svojej náruči. Však manželstvo Boh nestvoril preto, aby sme boli šťastní, ale preto, aby sme boli svätí. Ak cieľom je naše vzájomné posvetenie a vedľajší produkt je vlastne to šťastie, tak týmto prstenom, ktorý ti za chvíľku dám, chcem ti slúbiť, že na túto cestu posvetenia chcem dnes vstúpiť s tebou a sľubujem, že neostanem, a to aj v zdraví, i chorobe, bohatstve i chudobe, s kilami, šedinami či vrázkami navyše až do večnosti. Milujem ťa. Vyhlasujem toto manželstvo za právoplatne uzavreté. My z príbehu od Exupéryho vieme, že teda líšky majú záujem o druhých ľudí, ale len tak si k sebe niekoho nepustia. A po mnohých rokoch užívania si toho svojho single líščieho života prichádza na scénu Martin. A on si teda musel kvalitne zabojovať o prístup do tvojho srdca, Domči. A ako správny malý, respektíve veľký princ, bol trpezlivý, bol vytrvalý a tvoje srdce si nakoniec získal. A preto si nedokážem predstaviť lepšiu kombináciu dvoch ľudí, ako sú oni. A uvedomil som si, že to nie je experiment. Ich vzťah to je pre mňa ako vzťah Adama a Evy, kde Pán Boh spojil dvoch naprosto rozdielnych ľudí a vytvoril niečo krásne, niečo úžasné a niečo dokonalé. A tak vám prajem, Dominika, Martin a Eli, aby váš nový život bol naplnený Božou prítomnosťou,
láskou, pokojom, smiechom a aby ste boli oázou pokoja a harmónie aj pre ďalších ľudí.